Nie je ľahké pracovať v cudzom dome dlhý čas. Špeciálna vlastnosť domovom klienta je pracovisko a bydlisko opatrovateľa. Zvláštnosťou 24-hodinovej starostlivosti je, že ako osobný opatrovateľ poskytujete opatrovateľskú službu v domácnosti klienta a počas svojej práce s ním aj bývate. To znamená, že ste klientovi v skutočnosti stále k dispozícii a že sa od vás očakáva, že okrem dohodnutých opatrovateľských činností budete vykonávať aj práce, ktoré vznikajú v každodennom živote. K jazykovému zdôvodneniu vašej zdanlivo všeobjímajúcej zodpovednosti ako opatrovateľa z hľadiska času a skutočnosti prispieva aj zavádzajúci, ale v súčasnosti len naturalizovaný pojem 24-hodinová starostlivosť. Zváženie želaní klienta a jeho osobných hraníc. Ako podnikateľ v oblasti 24-hodinovej starostlivosti je preto o to dôležitejšie zvážiť, do akej miery môžete klientovi vyhovieť z hľadiska pracovného času a rozsahu činností. Na jednej strane tak môžete uspokojiť rodiny, ale na druhej strane musíte nájsť aj svoje osobné limity pre služby. Odporúča sa spolu s klientom stanoviť jasné limity v oblastiach, ktoré sa podľa skúseností ukázali ako rozhodujúce, ako sú pracovný čas počas dňa, dostupnosť v noci, činnosti mimo starostlivosti a služby pre príbuzných klientov. Príplatky za takt a poplatky. Pri spoločnom bývaní pod jednou strechou to často nie je také jednoduché a vyžaduje si to zmysel pre takt. Niekedy môže byť v záujme harmonického vzťahu medzi klientom a osobným opatrovateľom vhodné poskytovať klientom ďalšie služby, ktoré neboli dohodnuté. Príplatky k odmene sú dobrým spôsobom, ako zabezpečiť spravodlivú odmenu za dodatočné služby, ktoré poskytujete nad rámec svojej práce.